Čaute, vítam vás pri novom videu. V tomto videu si pozrieme animáciu, kde bola líknutá nová spolupráca a taktiež sa pozrieme aj na rôzne líky a preberieme si to, takže poďme teda na to. OK, počkajte odznova. Jo. No je Brawl Stars logo. Jo, to nadvedzuje na tú milú animáciu. Že jak tam Charlie, alebo jak sa volala. Neviem kto spawnul, no. Hej, Charlie spawnul týchto bossov. Jo, toho bol sejmul. A túto to už máme. Tieto konáre. A otáčame sa na druhú stranu. Do Star Parku. A počujeme v pozadí hudbu zo Stranger Things. Takže poďme si to pozrieť. Jo. Tuto máme normálny Star Park a tak. A my sa otáčame. Jo. A tuto vidíme opačný smer. Jo. Čo som si všimol, tak tuto bolo niečo... Jo, Spikeov plišák, no way. A tuto je potom... To už nevidím. No, tak nič. A to potom vidíme Star Park na druhej strane, takže GG. Teším sa na tento update. No, ale ešte neviem ani ako to bude vyzerať, takže to je asi prvá Netflixová spolupráca, sa mi zdá. 25. sa toho dozvieme viac. Brawl Talk bude, takže zajtra to asi tak bude. Neviem, kedy toto video pozeráte. Ak to pozeráte v sobotu, tak to bude dneska. Ale samozrejme, keď to pozeráte 24. piatok, tak to bude zajtra. A jo, typujem tak 17.00 a jo, takže budem z toho možno aj streamovať, neviem, alebo možno iba na to spravím reakciu, hej. Ale ešte chystám aj natočiť jedno iné video, takže tak. Jo, už to tu máme aj líknuté, Upside Showdown is coming, jo, takže sa na to teším. Jo, no ukáž. No, to nám dá zase tú animáciu. A nepíšu tu niečo? Nie. Freebie nejaký. Jo, toto vidíme. Chat. Jo. Akože mega sa na to teším. Lebo... Jo, tuto vidíme... Cápka, jak má... No, Daniho, či jak sa volá. No tam vidíme aj jednu postavu. Takú trochu, len naopak, takže nič nemôžeme vidieť. Ale akože vypadá to jak celkom... Fúha, že by to bol Demogorgon? Neviem. Alebo, neviem, typujem celkom, že to je Vecna. Alebo možno nejaká postava, čo bude ako Brawler. Dúfam, že to bude. Dúfam, že to nebudú iba ability a tak. Lebo proste to není také dobré. Hej, ale no dobre, dám si upozornenie. A potom tu vidíme, jak Danny, alebo neviem, jak sa volá, má oblečenie, čo má Argyle. Neviem, jak sa volá presne. Dúfam, že bude mať ako skin. A vrajšie v 5. sérii by sa nemal objaviť. Jo, takže akože teším sa. Dúfam, že to nepokašľú. Že to bude mega dobré, ako vrajím, že to nebude o tom istom proste. Že dajú nám nejaké schopnosti, skiny, free veci a tak, ale akože dúfam, že to bude niečo ako keby napríklad, no, boxy by boli cool, kebyže tam nejaké sú, ale to asi celkom pochybujem, ale dúfam, že tam bude nejaká postava, že za ktorú budeme môcť hrať, ak kedysi bol Buzz Lightyear a tak akože. No, podľa mňa tento kolab sa mi zdá, že vyzerá zatiaľ najlepšie, dúfam, že aj tak bude vyzerať, dúfam, že aj taký bude, lebo proste toto je prvý Netflixový kolab proste a so seriálom, čo napríklad poznajú všetci, hej. No, hej, všetci. A podľa mňa akože nie je to zlý seriál, ja akože som fanúšik, ja som to videl, no, celé. Teším sa na 5. sériu. Akože čakal som, že nám to dajú až v novembri, ale to by im zase nevyšlo, ale možno, že tento kolab ide až tú ďalšiu sezónu. Uvidíme, že na tú novú sériu napríklad, alebo v novembri určite bude Brawl Pass. Som zvedavý, či bude nejaký Brawl Pass skin. Dúfam, že bude proste. Lebo bol by fakt cool tam vidieť niekoho z nich v Brawl Passe proste. Ako bola by cool, kebyže aj postava je nejaká, že normálna, ktorú môžeš získať navždy, akože nový Brawler.
ako zo Stranger Things, alebo kľudne aj taký, jak Buzz Lightyear. Ale akože myslím si, že to nevyzerá zle vôbec. Teším sa na to. Takže toto bolo trochu také kratšie novinkové video, že kde sme reagovali na Stranger Things X Brawl Stars, takže ďakujem, že ste video dopozreli až do konca a uvidíme sa na budúce.